francúzska jednotka. V prvej formácii aj Johan Ovitu, ktorý odohral doteraz na majstrovstvách sveta jediný zápas, ale jeho čas na ľade proti Bielorusku 25 minút. Ešte k tomu ich viedol aj tréner Ramsey. Prečíslenie na našej strane. Gól! David Bondra! Vyhrávame 1-0. Popradčania si tento gól zaslúžili. Aj David Bondra je určite Popradčan, hoci vieme, kde vyrástol, vieme, kde urobil prvé hokejové kroky, ale rátame ho do toho kontingentu popradských, dajme tomu, že odchovancov. Krásne prečíslenie, zakončené. Zaspomínali sme si na krásne hokejové časy, keď 12-ka s Benovkou Bondra rozhodovala zápasy na majstrovstvách sveta. Tak vidíme, že aj keď Davidovi stal ten puk, tak to trafil úplne ideálne a tu je radosť na jeho tvári. Myslím si, že tento pozdrav bol jeho otcovi. Bondra sa presúva pred bránku Cvitana. Cvitana chcel časovať prihrávku. Gól! Gól! David Buc! Úspešná gólová dorážka. Perfektne to načasoval Patrik Cvitana. Ten si naozaj asistenciu zaslúži, lebo to vyslovene orazil Ohardyho priamo do pohybu Davidovi Bucovi. Dnes strieľajú Davidovia. To je presne to, o čom som rozprával. Hardy ako stena, veľa pukov sa od neho odráža. Vidíme, že vynikajúcu prácu tam odviedol pred bránkou David Bondra. A ešte lepšie je David Buc, ktorý tam bol prvý skôr ako francúzsky obranca alebo útočník a dorazil to do brány. Jeden z najproduktívnejších hráčov francúzskej ligy v tejto sezóne. Lero znižuje na 1-2. Z ničoho nič prišlo francúzske zníženie v 34. minúte. Vyhrávame opäť iba o jeden gól. Dôležité je vyhraté vhazovanie, rýchla francúzska kombinácia. Z peretovej prihrávky znížil Valentin Clero. Náďová kľúčka, Laconák sa krásne pretlačil ku gólu na 3-1. Parádne solo vystrihol Laconák. Najskúsenejší útočník v našom týme. Kľúčka a Blafák ako z veľkej knihy. Vyhrávame 3-1. 99 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Tretí gólový úder Francúzov. Tak naozaj krásne zakončenie od Lacanáďa. Najprv sa zdalo, že možno bude len zdržiavať čas. Snažiť sa to hrať v útočnom pásme. Následne si veľmi pekne to prvou kľúčkou vytvoril priestor. Natlačil sa pred brankára Hardyho. A myslím si, že Laco si to aj za tie predchádzajúce duely zaslúžil, lebo mal tam šance skorovať, nepodarilo sa mu to. Francúzi si vyžiadali trenerský challenge. Áno. Na offside, ktorý mal podľa nich predchádzať gólu. Sledujme Jurča a jeho korčulu. No teraz ten dotyk, myslím, že tá Jurčová korčula ešte by mala byť. Dotyku s modrou čiarou. Takže predsa len challenge Francúzom vyšiel. Tu na modrej čiare Teddy da Costa, ale pri Mantinelli práca Davida Buca. Je tu prečíslenie. Čajkovský gól! 3-1. Tento zápas už neprehráme. Gól ukradnutý Lacovi Naďovi zariadil napokon Michal Čajkovský. Poistka 10 sekúnd pred koncom. A je to tam, musím povedať, že celkom zaslúžené, aj keď nás Francúzi dostali pod veľký tlak posledných 5-6. Myslím si, že celý ten vývoj zápasu sme boli lepší. Ten milimetrový offside pri Lacovom gole, ale následne takáto poistka od Michala Čajkovského a sme radi za ďalšie 3.